15-ročný Fahim sa so svojimi kamarátmi hral na schovávačku v bangladešskom prístave Chittagong. To bol Milan Kňažko, tak ho pozná určite. Fahim sa schoval v lodnom kontajneri tak dobre, že ho nikto nenašiel. Problém však nastal, keď v tom kontajneri zaspal a objavili ho až v 3000 km vzdialenej Malajzii. Po 6 dňoch plavby bez jedla a pitia bol zmetený a dezorientovaný a chuť hrať sa na schovávačku ho zrejme na dlhší čas prešla. Počúvajte, dejú sa zázraky, že to vôbec prežil. Ja som to už tu niekedy hovorila určite, lebo to je úžasná príhoda a naozaj sa nám stala. Nejak po revolúcii sme vyrazili nakúpiť do Rakúska, dávali sme si kabát, tašky do auta. Za hranicami sme zistili, že nám do auta naskočil kocúr náš, hej, už v Rakúsku. A ja hovorím, do frasa, tak dobre, tak ho povozíme, uvidí Rakúsko. Popozerá si, ale čo nazad? Však nám môžu povedať, že pašujeme zviera, alebo čo, tak boli takí, tak sme aj tie obchody len tak zľahali, lebo sme boli nervózni. A na tej colnici, hovorím, tak uvidíme, čo bude. A on zaspal na tom podokienku vzadu, v aute slniečko svietilo, citvorko tam krásne spal a už ten colník my sme nedýchali a tak. A keď otvoril ten colník dvere, lebo vtedy ešte tak nakukávali aj do kufra, tak sa tak pozrel a ten citvor náš tak zodvihol hlavu, pozrel sa na ňo tiež a zase zavrel hlavu a spal ďalej a ten colník a šöne kace, elektroniše. Prisahám, že sa to stalo. Prisahám. Musela som to k tejto téme zopakovať, lebo chcel potom často chodívať do Rakúska, ale už nebol. Veľmi zaujímalo, čo si hovorili v tej Malajzii, keď im prišiel kontajner, že my sme si objednali telku, pozrite, čo nám došlo. Asi ho aj reklamovali, keď bol taký poruchaný. Ale aspoň vieme, ako prišla bambulka kedysi k dedovi Jozefovi, že? To sa muselo vidíš? Stať úplne to isté. No. Sa hrala tak, kde... No. Ale čo je zvláštne, že zoberte si, že keď kedysi dávno niekoho objavili o 3000 kilometrov ďalej, ako mal byť, tak sa objavila Amerika, nie? Že? No. A dnes, keď sa niekto, keď niekoho objavíte o 3000 kilometrov ďalej, niekde, kde absolútne nemá čo robiť, tak vieme, že to je ruský vojak na Ukrajine. Alebo čínsky dron, ne, čínsky balónik, kade tade. To je pravda, ale keď sa už bavíme o tej schovávačke, je jedna odporná otázka, ktorá medzi ľuďmi beží, že prečo sa ženy po 50-ke nehrajú na schovávačku? Lebo že ich nikto nebude hľadať. Ja som... Nesúhlasím, samozrejme, náhodou, dámy, nesúhlasím. No, však to vám navarí, nie? Však len o to ide. O nič iné. Mne sa stalo niečo podobné, kedysi, keď sme prerábali chalupu, tak ja som sa prepadol cez podlahu do pivnice a keď som sa prebral, tak som našiel vedľa seba kostru. A tá kostra mala na sebe také modré tričko s nápisom, že víťaz národnej ceny za schovávačku 1948. V 48. vieme, pred kým sa schovával. Aj keď na druhej strane toto mohla byť verzia aj toho chlapca pre jeho mamu, lebo keď sa vrátil po týždni akože domov, jasne, lebo sa 15-ročný zobudíš v Malajzii a zmetený a dezorientovaný, posledné ako matka, čo ti uverím, teda, že si sa hral na schovávačku. Podľa mňa... V tom prípade mu to nevyšlo, chudák, no, musel sa vrátiť. Ja, vždycky bol problém vyhodnotiť, že kto vlastne vyhral schovávačku, podľa mňa. A v tomto prípade tiež je ten víťaz neistý, lebo však na to, aby si vyhral schovávačku, ťa napokon musíš ty aspoň dobehnúť opac opac. Vieš, ale... Podľa mňa on vyhral niečo iné. On vyhral na háňačku. Môže byť. Ubehol najďalej. Chlapci... Áno, ale to je trošku iná hra. Nechcete v tejto debate poskončiť? No, my sme tiež hrali kedysi schovávačku. Opac opac sa to u nás volalo. Neviem, ako sa to volalo v Košiciach. Ako ešte raz? Na východe. Opac opac. Opac, opac? Takže áno, že nie, že iba hľadáš, ale potom musíš aj niekde o ten opac ísť. Dobehnúť o lampu pouličnú. Alebo tak. A ja si pamätám, my sme hrali u nás na dvore. Prepáčte, rozumie im niekto? Ja len, že či ja jediná. Ľudia zo západu rozumejú. Vy ste v Tisovci, čo sa vám nechcelo behať do kopca. Opac, opac, my sme to volali. Čo kričíš, keď chytíš tú onú metu? Metu, no. Koho keď chytíš? My sme hrali vtedy iné hry už. Bolo, že opač, opač.